Dobrý deň a vítejte v relácii s vami a pre vás. Tešíme sa na túto družbu a veríme, že vám nasledovnú hodinku aspoň z časti spríjemníme tento dnešný deň, ale tiež vás aj poinformujeme o najdôležitejších udalostiach a podujatiach, najmä v našom prostredí. Najviac sa dnes venujeme vzdelávaniu, tiež kultúre, no nevystane ani tá záverečná časť venovaná náboženstvu. Tešíme sa teda na túto družbu a želáme vám nerušené a príjemné sledovanie. Toto pekné počasie vábi von deti, ale aj dospelých a možno povedať, že asi je v tejto chvíli najväčším nepriateľom osmákov, ktorí musia oveľa viac času ako ostatní žiaci tráviť pri učení s knihami, lebo pred nimi sú záverečné skúšky. No za nimi sú už aj skúšobné, na ktorých si overili svoje vedomosti a ako tie dopadli, my sme sa porozprávali tak s učiteľmi ako aj so žiakmi v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. V polovici apríla žiaci 8 ročníkov základných škôl v Srbsku písali skúšobné testy. Najprv z materinského jazyka, potom z matematiky a kombinované, ktoré v sebe obsahujú otázky z chémie, biológie, fyziky, dejepisu a zemepisu. Podľa výsledkov v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove predmetní učitelia sú celkové spokojní s prejavenými vedomosťami svojich žiakov. Čo sa týka toho, čo žiaci ukázali sa dobre, ale ukázalo sa aj to, že ešte stále robia niektoré technické chyby, na ktoré jednoducho sa bude musieť podbať na tom ozajstnom teste. Napríklad, akože sa neprejde príklad chemickou, to, čo je napísano obyčajnou ceruskou, alebo tomu podobne čisto technické veci. Znamená, keď sme pretriasli test po samej skúške, tak sa mohlo vidieť, že všetci žiaci sa zhodli s tým, že slobodne môžu po 3-4 body lepšie od toho, čo ukázali. Bez ohľadu na to, na tie malé chyby, môžeme povedať, že táto generácia je naozaj solidná a je, že v júne môžeme očakávať jeden naozaj dobrý rezultát. Je dôležité urobiť dohovor so žiakmi, aby aj po skončení vyučovania navštevovali prípravné hodiny a podľa profesora Ječmena do záverečných skúšok je presne toľko času, koľko je potrebné, aby sa naučili čím najviac a zdolali učivo. Podľa žiakov slovenčina a matematika boli ľahšie v porovnaní s kombinovaným testom. Čo sa týka vedomosti žiakov, tak samozrejme môžu byť oveľa lepšie. No a tak celkovo, čo sa týka kombinovaného testu, tak dosť dobre spravili. Sice treba ešte pracovať na tom, už len kvôli tomu, že ešte treba dobrať niektorú látku, ktorá ešte nebola prebraná, tak ešte to treba aj prebrať, nacvičiť si to, predošlé vedomosti ešte upevniť a tým pádom potom myslím si, že by aj žiaci mali byť lepšie, veľa lepšie, ešte pripravenejší za ten záverečný kombinovaný test. Toto bola zatiaľ taká príprava na nich, aby videli, ako to vlastne prebieha tak možno si tu aj uvedomili aj také veci, že dajme tomu, že úlohy niekedy treba prečítať aj 5 raz, keď tak, aby sa potom lepšie vedeli tento aj zorientovať, že čo konkrétne sa od nich žiada, čo treba tam napísať. Ja myslím, že som urobila dosť dobre, čo sa týka matematiky a slovenčiny, ale myslím si, že by som mohla lepšie urobiť ten kombinovaný test, ale preto sa musím trochu viacej pripravať a výsledky sú také, ako čo som aj očakávala, možno trošku horšie, ale všetko sa to môže aj nahradiť aj učením, aj cvičením úloh a aj profesori tak majú istú mienku ako ja, že sme všetci mohli trošku lepšie urobiť, ale preto máme tých ešte mesiac dní, ktoré naozaj sa môžeme lepšie pripraviť. Testy boli také za stredná úroveň, otázky neboli nič ťažké, len sme sa na to dosť ani nepripravili. Teda sme mohli aj ešte lepšie spraviť. Zdá sa mi, že predošlé generácie mali nejakú trému kvôli tomu testu kombinovanému. Konkrétne, čo ty hovoríš o tom a či tam boli nejaké ťažké príklady alebo konkrétne sa vzťahujúce na niektorý z piatich predmetov? No, úlohy neboli ťažké, len treba na tie úlohy sa pripravať a rozmýšľať dosť. Lebo my sme už tedy chceli trochu zrýchliť a na tie úlohy treba si trochu viac porozmýšľať, aby sme prišli do tej správnej,
za to spravnego rješenja. Skušobne testi boli teda pre maturantov dobrý spôsob overiť si vedomosti pred záverečnými maturitnými skúškami, ktoré budú 18., 19. a 20. júna. Ako sami hovoria, potrebné je viac úsilia, koncentrovať sa a nerýchliť. Za nami je pokrajinská prehliadka recitátorov, na ktorej sa recitátorom zo Staropazovskej obce dostali až 4 zlaté medaily. Z toho iba jeden recitátor, Andrej Simendič, postúpil na republikovú súťaž. Predsa aj samotný postup na pokrajinskú prehliadku do Sečňa predstavuje veľký úspech pre recitátorov. Tak sa ja teraz rozprávam s tretiačkami. Tatiana Babinková, bola si v Sečni, recitovala si. Povedz mi, ako tam bolo? Tam bolo dobre, mala som trému, aj sme sa dosť dlho pripravovali. S kým si sa pripravovala a čo si recitovala? Recitovala som báseň škola, pripravovala som sa s učiteľkou Lidiou Gedelovskou, aj ona nám naozaj veľmi pomáhala. Aj keď sme mali trému, ona nám vravela, aby sme sa veľmi oslobodili a aj aby sme sa niekde zahľadeli a aj recitovali. Povedz mi, ako bolo podľa teba v Sečni? Pekne, dobre sme sa previedli. Čo si recitovala? Recitovala som básničku Neboráčik. Povedz mi, kto ťa pripravoval? Pripravovala ma moja učiteľka Lidia Gedelovský. A prečo si sa ty rozhodla recitovať? Navrhla ti to učiteľka, alebo? Sama som chcela provať. Teraz si to skúsila. Povedz mi, ako je to, keď sa zastane na javisko, sama si tam recituješ? Pa troška chytaj tréma, ale nie nič veľmi strašne. Zahľadíš sa niekde a nehľadíš do ľudí. A recituješ? Áno. A o čom nám hovorí tá tvoja báseň? Hovorí o žiakovi, ktorý sa nechcel sa učiť, nechcel nič. Raz prišiel jeho detko a ho učil, písal diktáty, všetko, aj sa naraz naučil, všetko vedel. A ty, kým sa učíš recitovať, učíš sa aj všetko pekne vyslovovať, jasne, hlasne, je tak? Áno. Je to ťažko? Nie. Chcela by si recitovať aj naďalej? Áno. Medzi tými úspešnými recitátormi je aj Dávid Simendič. Dávid je druhák, hovorí, že poprvýkrát bol v Sečni a neviem, ako mu tam bolo. Dávid, čo hovoríš, ako bolo v Sečni? Dobre, recitoval som a nepodarilo sa mi tohto. Nepodarilo sa ti dostať sa na republikovú súťaž, ale vravia tí, ktorí poznajú recitátorstvo, že veľký je úspech prísť do Sečňu. Áno. A povedz mi, mal si trému? Troška. Vyrozprávaš mi, čo si to recitoval? Recitoval som básničku Chorý medvedík. Cvičila ma učiteľka Anna Poliokova. A čo je s tým medvedíkom? Čo sa mu stáva? Že bol chorý, že ho dieťa vozil doktorovi, že mu doktor prepísal mrkvu a špenát a bol zdravý. A tebe sa páčilo recitovať? Áno. Ja verím, že budeš aj naďalej recitovať. Možno máš niekoho, kto ti je taký príklad? Áno, môj brat Andrej. Pocit je veľmi dobrý. Už takto štvrtý raz pôjdem na republikovú súťaž. Aj veľmi som šťastný z toho. Aj nazvam sa, že niečo urobím tam na republikovej. Ty si siedmák a odkedy recituješ? Recitujem od druhej triedy a veľmi ma to baví. Nemyslím si ešte teraz hneď prestať s tým. Chcel by som ešte recitovať. Aj keď budeš v osmák, možno aj stredoškolák. A po všetky tieto roky, kto ťa pripráva? Kto robí s tebou? Pripravuje ma moja učiteľka Lidia Gedelovská. Bola možno tréma, alebo ty už v Sečni všetko poznáš, tak si bol istý v seba a vôbec nebol tam problém nejaký zastať si recitovať? Tento rok som vôbec nemal trému. Tátoka minulý rok tu bola malá tréma. Aj tohto roku som vôbec nemal trému, pretože mi bolo všetko známe, vedel som, ako všetko to pôjde. Spomenieš nám len, čo si recitoval? Recitoval som báseň Malé myšlienky veľkého človeka. Jelena Ardalová sa tiež vrátila zo Sečňu, ovenčená zlatým diplomom. Jelena, ja ti gratulujem, povedz mi, ako bolo. Ďakujem, bolo mi super a som šťastná, že som dostala zlatý diplom.
Odkedy ty recituješ? Ja som bola v štvrtom ročníku, potom som mala pauzu v piatom a teraz zase v šiestom. Čo si recitovala, kto ťa pripravoval? Recitovala som Bielu módu, pripravovala ma Anna Simonovičová. Čo sa to stalo, že si niekoľko rokov mala prestávku a teraz si znovu chcela recitovať? V štvrtom ma pripravovala učiteľka a potom v piatom ma nemal kto a teraz... Teraz si sa rozhodla, teda v mene spolku si vystúpila, či v mene školy? Spolku. No nevadí, ale predsa si recitovala po slovensky. Si sa tam s niekým ešte zoznámila, počúvala, ako druhí recitujú? Áno. A čo hovoríš, kde sú pazovskí recitátori, ako oni recitovali? Bolo super, tiež oni boli pekne recitovali a páčilo sa mi. Povedzte mi, koľko vy už rokov robíte s recitátormi a zdá sa mi, že niekoľko rokov dozadu, koľko si môžem spomenúť, vaši sa žiaci, vaši recitátori vždy dostávali na pokrajinskú súťaž až aj na republikovú. No v podstate to začalo s Janou Rumanovou, to bola taká moja prvá recitátorka, s ktorou sme pracovali a veľmi úspešne. A potom sa to pokračovalo s podobným úspechom aj s Miou Verešovou, ona je teraz jedmačka, a s Andrejom Simendičom. Takže nepracujem ja tak veľa rokov, ale vlastne sledujem tie deti a pracujem s nimi ešte z nižších ročníkov. V nižších ročníkoch začíname a pokračujeme potom aj do konca školenia v základnej škole. Začalo sa to náhodou, alebo možno niekto prejavil tú túžbu recitovať a potom ste vy k tomu sa priložili z pedagogickej stránky? Začalo sa to celkom náhodou. Ja som nemala nejaký zvláštny vzťah k recitátorstvu aj vôbec k poézii, ale s Janou sme sa tak, neviem, dohodli. Vlastne sme sa pripravali na rozhlasovú súťaž a ona ma poprosila, že či by som chcela s ňou nacvičiť báseň, ktorú ona predtým vlastne už recitovala. No tak som ja to s ňou zopakovala. Nacvičili sme, vydarilo sa nám to. No a potom sme pokračovali a naozaj úspešne. Jana sa aj tentokrát vrátila zo Sečňa ovenčená zlatým diplomom. Áno. Teda koľko je to jej zásluha, toľko je to aj zásluha jej pedagóge. Pravda, že aj gratulujem aj jej pedagogičke. A boli ste možno v Sečni v zmysle, ako hodnotíte ostatných recitátorov. Keď hovoríme o kultúre v staropazovskej obci, najmä ochotníckej, píšime sa početnými úspechmi, nie že sa píšime, ale o tom sú fakty vlastne, odmeny, ktoré prinášajú v hoci ktorej oblasti kultúrni zanietenci z rozličných súťaží, tak kde boli tentokrát podľa vás pazovskí recitátori? My sme spokojní s prednesom našich žiakov, ale to je ťažko aj oceniť. Prečo je to také aj subjektívne, to je umenie. A teraz, čo sa nám páči, nemusí sa páčiť niekomu inému. Tak ja myslím, že naše deti recitovali na celkom vysokej úrovni, no a už porota to oceňovala podľa svojich kritérií, takže myslím, že sme sa neohambili v žiadnom prípade. Deti boli naozaj na vysokej úrovni, boli to krásne prednesy, a teraz to tak ide, však nemôže sa nám vždy vydariť a nemôžeme vždy postupovať na republikovú súťaž, hoci som ja spokojná, že môj recitátor postúpil. Ale aj samotný fakt, že títo mladší recitátori sa dostali do Sečňu, zdá sa mi, že je veľký úspech, lebo nejako práve v tej vekovej skupine strednej ich býva aj najviac, ale aj tých maličkých. No samozrejme, možno aj najťažšia práca s tými maličkými, lebo vlastne my vtedy začíname vštepovať tú lásku k recitovaniu, aj tie proste pravidlá recitovania, takže počujem, že deti vravia a potom sa zahľadím do jedného bodu a recitujem. No vlastne rozprávame sa aj o tréme, aj analyzujeme každú báseň, aj proste pestujeme, začíname pestovať tú lásku k recitovaniu, takže možno je tu najťažšia práca, lebo Andrej je už osvedčený recitátor, on tu všetko vie, s ním sa ľahko aj dohodneme, aj ľahko sa nacvičí. Už je to celkom iná práca. Takže toto sú tie začiatky, kde sme aj kolegyne, aj ja naozaj pracovali s deťmi. Aj ja som prespokojná, že sa mi deti dostali najprv na zónovú súťaž a potom aj na pokrajinskú. Vidím, že sú aj oni prespokojné, aj rodičia sú spokojní, takže to je naozaj veľký úspech. Podľa toho, ako oni vysvetľovali, čo im vy hovoríte, teda počúvajú, oni sú áno. V tom veku, keď počúvajú áno. A veria svojej učiteľke. Učiteľka verí v nich a bude aj na rok robiť s nimi.
Samozrejme, že verím a budem aj na rok pracovať aj s nimi, aj s ešte niekoľkými dievčatami, lebo mala som viacej recitátorov, no ale oni dve prešli najprv školskú súťaž, ale vidím, že mám vo svojej triede také nadané deti, chtivé deti, aj vôbec všimla som si, odako nacvičujeme recitácie, že sa aj ostatní žiaci snažia aj na hodinách slovenského jazyka, keď recitujú tieto básne, ktoré sa učíme, snažia sa zaujímavo to recitovať a vlastne všetkých pomaličky učíme, ako to treba. Ako som úvodom vysielania povedala, najviac pozornosti dnes vo vysielaní venujeme vzdelávaniu a kultúre. Štyria pazovskí recitátori sa z pokrajinskej prehliadky vrátili so zlatými diplomami. Pozoruhodné je to, že z tých štyroch až traja recitovali po slovensky a až dvoch pripravala Anna Simonovičová, preto ju vítam vo vysielaní v tomto, vlastne tiež Janu Rumanovú, ktorá získala jeden z tých zlatých diplomov. Anna, pozoruhodné, že štyria recitovali, štyri zlaté diplomy a traja z toho recitujú po slovensky. Pripravala si niektorých, ale aj bola tam. Ako ty hodnotíš vôbec Sečaň v tomto roku? Podľa toho, čo sa dalo vidieť a vlastne podľa aj ocenenia komisie, možno povedať, že bola veľká konkurencia, že bolo dosť detí, ktoré naozaj dobre hovorili, čo bolo vidno aj z toho, že napríklad tí najmladší, bolo ich, zdá sa mi, 18 so zlatým diplomom. V tej strednej vekovej skupine už bolo trochu viacej, 22, a v tejto najstaršej, kde aj Jana recitovala, až 26 odmenených detí, čo znamená, že asi polovica bola odmenených. V skutku verím, že bolo ťažko aj po rote rozhodnúť sa, kto postúpi ďalej do Váľeva, teda na tú republikovú súťaž. Ale ja som spokojná s tým, že naozaj to, čo odznelo v Sečni, a zvlášť keď ide o recitátorov, ktorých som pripravovala, bolo na vysokej úrovni, že môžeme byť spokojní, ako by sme odišli aj na tú republikovú súťaž. Lebo otvorili sme aj niektoré otázky, ktoré tak tlejú pomaly už 10 ročiami a nejako sa nevyriešujú, a to je práve to, že naša pokrajinská súťaž je oveľa silnejšia, než je to republiková súťaž. Tomu všetkému, čo je problematické a čo ešte možno treba povedať, keď ide o túto prehliadku, venujeme sa trochu neskoršie. Nech si teraz vypočujeme aj Janu. Aké sú tvoje dojmy z tohto ročnej účasti v Sečni, kde si nebola poprvýkrát, ale možno vieš, koľký raz už? Myslím, že 11. krát som teraz došla do Sečňa. Aj naozaj veľmi pekne, pretože máme príležitosť vypočuť si aj druhých recitátorov. Aj tentoká už rokami je to hlavne je dobrá zábava, kým cestujeme do Sečňa, aj v tom Sečni nie nám ani toľko, nezáleží nám toľko, či prejdeme, pretože vieme všetci, že sme veľmi dobrí, ak sme už prišli do Sečňa. Práve mi v jednom neoficiálnom rozhovore Ľubica Ognjenović povedala, že práve takýto má pocit tohto všetkého, teda ona je siedmáčka, tiež bola v Sečni niekoľkokrát a hovorila mi, že nejako je lepšie tam pobavenie aj družba medzi recitátormi, než napríklad tu na v Pazove na oblastnej prehliadke. Či možno preto, že môžeme povedať, že keď odídeš do Sečňu, tak už si víťaz? Áno, už sme všetci tam víťazi, aj hlavne to, že sa spoznávame s novými recitátormi a taktiež už vidíme známe tváre a naozaj tu sú aj deti z Bačkého Petrovca, s ktorými nemám toľko príležitosti sa vidieť, a posledky, keď odídem do toho Sečňu, milo mi je, že sme tu všetci spolu. Majú aj pedagógovia možno taký dojem, že možno menej konkurencie, alebo v tom zmysle, že ste uvoľnenejší, keď odídete do Sečňu? No je to tak, hoci pedagóg vždy je v tom strehu, ako to dopadne, či nebude nejaká, niečo, čo sme nepracovali, lebo tréma v skutku je možno ani nie taký veľký nepriateľ, ale vie dosť toho urobiť, že recitátor potom nemá taký výkon, ako je to napríklad tu, či v Starej Pazove, alebo v Sremskej Mitrovici, alebo možno keď pripravame, bolo napríklad skúšok, keď som bola veľmi oduševnená, ako Jana zarecitovala, alebo aj ako Jelena, ale
proste keď vyjdu na javisko, je to už iný pocit. Ale hovorím, je to tak. Ani jedno vystúpenie nie je ako to predošlé, čo bolo, alebo pravda, aké bude následovné. Vychádza to z emócií a to je to najdôležitejšie, aby recitátor mohol, zvládol teda aj tú trému, aj všetko to, čo sa pripravoval tie 2 alebo 3 mesiace a aby ten pocit, tá emócia vyšla z neho tak, ako by mala. Keď si hovorila o tých problémoch, čo je to nastolené, možno skrátka o tom. No, už som vlastne povedala, že rokami je to tak, že máme najsilnejšiu prehliadku recitátorov, a to pokrajinskú. Práve preto ja si pamätám ešte, keď som ja skôr recitovala, iba 10 recitátorov išlo ďalej, teda postúpilo na republikovú súťaž. Potom to bolo zmenené, že budeme mať svojich, vlastne v pravidlách sa zmenilo, 9 recitátori postupujú na republikovú súťaž, ale bolo toľko dobrých recitátorov vždy, teda každý rok, počiarkujem, každý rok je naozaj veľa dobrých recitátorov. A potom sa nám zdalo vlastne aj členom Zväzu ochotníkov Vojvodiny, že v skutku je to ľúto, aby nemali ešte, aby neboli odmenení. Až bolo takých ideí skorej na začiatku, že by sa možno mohla urobiť taká karavána, aby tí 18 alebo už 20 recitátori, ktorí sú najlepší, obišli všetky tie prostredia, regióny, aby sa viacej zoznámili. Myslím, že by potom ešte krajšie bola aj tá družba, aj možno aj viacej recitátorov. Recitujú aj po slovensky. Koľko boli možno recitátori po slovensky, či máš ten údaj, koľko napríklad po maďarsky, zohľadom na to, že je to pokrajinská prehliadka? Pýtam sa preto, lebo v nejakých neoficiálnych rozhovoroch som počula, že ľudia, ktorí nie sú toľko zasvetení do kultúry a do konkrétne tejto oblasti, že ako oni budú recitovať sečenie po slovensky, alebo napríklad v tom Váľeve? No, keď ide o pokrajinskú súťaž, tak porota, ktorá sleduje, má 5 členov. Teda, je tam nejaký profesor zo slovenčiny, srbčiny, z maďarčiny, rusín. Naposledy, teda v tomto roku, bolo aj profesor chorvátskeho jazyka. Teda každý dá tú svoju mienku o každom tom recitátorovi. Ale môžem povedať, že kto je dobrý recitátor, ja som mala takú skúsenosť, že jedno dieťa recitovalo po maďarsky. Nevedela som nič, nerozumiem. Možno da ktoré slovko, ak si spomeniem skore ešte, keď som sa učila, kým som ja recitovala, ale veľa toho sa nerozumie. Ja som mala pocit, že to dieťa, ktoré recitovalo o chlebe, v tej chvíli mi ponúkalo takto kúsok, peceň chleba. V tej chvíli jedlo to chleba. Teda neuveriteľné je to, ale dá sa to vycítiť. Jada, máš ty možno iný pocit, keď recituješ v Pazove, kde je viac Slovákov a potom odídeš do Sečňu? Máš možno nejaký iný pocit alebo vzťah voči tomu obecenstvu, či nie? Možno sa mi ľakšie recituje v Pazove, pretože je to naše obecenstvo a inakšie je sála. A mám väčšiu trému možno v Sečni, ale to je rovnako mi je, pretože emócie sú tie isté. Bola si vo Váľeve už? Bola som raz v Váľeve, 2011, ja myslím, alebo 10. A tam bolo ako? Uf, už sa ani nepamätám, lebo som, ja tedy bola piatačka alebo štvrtačka, ale pamätám sa len, že som tam vôbec nemala trému, aj že bolo naozaj veľmi dobro, veľa dobrých recitátorov. Keď som sa rozprávala s tvojou učiteľkou Lidiou Gedeľovskou, ona hovorí, že ona začala pripravať recitátorov vlastne vďaka tebe. A čo to bolo u teba, že si povedala pani učiteľke, aby ťa nacvičovala? Mňa najprv nacvičovala Ranka Lepšanovičová, aj posle z nejakých jej dôvodov musela som sa spýtať učiteľky, či by ma nacvičovala, lebo sme išli do Nového Sadu na rozhlasovú súťaž. Ona povedala, že by chcela skúsiť, aj tak som pokračovala s ňou skôr do 8. ročníka. Povedz mi, čo ti recitovanie dalo? Najprv to, že som zavolila poéziu, nemala som ju tak blízko srdcu a taktiež to, že sa osieťam, že cítim uvoľneno na scéne a nemám toľku trému, ako čo som niekedy mala.
a tak si sa stala aj herečkou. Ja ťa poprosím záverom ešte, aby si nám recitovala. Budeme si môcť vypočuť aspoň jednu strofu. A predtým mi len povedz, čo si to recitovala? Recitovala som Skľúčenosť od Miroslava Válka. Kto volil báseň? Anna alebo Jana? Spoločne sme volili báseň. Dosť nám to tohto roku trvalo. Nemohli sme si nájsť, čo by to bolo najadekvátnejšie. Nebola alebo spokojná Jana, alebo som nebola spokojná ja. Také, myslím, že asi 2 týždne sme sa dohovárali, ako to bude, čo by to mohlo byť. Na konci, keď sme už bol zvrchovaný čas, aby sme prihlásili básne, aby sme sa rozhodli, tak sme si sadli a ešte 2-3 hodiny sme na stole bolo plno kníh a my sme sa rozhodovali táto alebo táto. Nie, v tejto to nie je dobré a táto možno preto nie je dobrá. A na konci, no, dopadlo tak, že sme si náhodou zvolili báseň, ktorú tak prešli, sme prečítali a potom sme sa k nej vrátili, lebo báseň je to možno taký aj cyklus, je to dosť dlhá a potom sme si volili teda úryvky z toho. Válek sa mi zdá príliš populárny a veľmi často sa zjavuje na súťažiach. Áno, zjavuje sa, možno povedať, v každej vekovej kategórii. Má, v skutku má pekné básne, môžeme povedať, aj tie detské a aj pre týchto už takých dospelákov, ktorí môžu teda zarecitovať, iba treba ich nájsť. Píše taký, na taký neobyčajný spôsob, treba vždy pátrať, odhadovať, o čom to je. A myslím, že je to aj podstata recitovania. Okrem toho, že deťom skutku recitovanie prináša, aby mali ten vzťah na verejnom vystúpení, aby sa vedeli pekne správať. Teda nielen na javisku, ale je im to taká možno nie ani bodka, ale taký batvošte, ktorý si potom odnesú aj do života. K tomu všetkému aj ty im pomáhaš. Ja verím, že sa bude pokračovať tak v slovenskej škole, ako aj spolku s recitátormi. Keďže už sa píšu tie početné úspechy, tak netreba prestať s tým. No, ešte len keď by sme možno mali viacej recitátorov, bolo by to oveľa krajšie, lebo pamätám si, skore ich bolo viacej. A potom neviem, asi či generácia za generáciou ako odchádzajú, potom je trochu menší záujem, alebo deti sa jednoducho rozčarujú a nie je podstata v tom. Podstata je trochu hlbšia teda, aby sa naučili aj pekne po slovensky rozprávať, aby sme na ten spôsob aj pestovali náš materinský jazyk a ako som aj povedala, aby sa vedeli potom správať pekne aj vo verejnom ďalšom živote. Jana, hovorila si, že nakoniec si môžeme vypočuť aspoň jednu báseň, tebe najkrajšiu, alebo už ako nám zarecituješ. A zarecitujem vlastne túto báseň, ktorú som recitovala aj v Sečne. Učekaj, Gaius Julius Caesar. Budem rátať do 1000 a nájdem ťa. Vidím ťa, sladká Kleopatra. Do tvojich vlasov havran zapadal a dosial jeho krídla na oblohe. Prísnosť obočia pod ním ticho. Také úlisné a temné, že musíš veriť modré oči hromu a prosiť výšku, hoci kolenačky nech stane sa. Vypočuli sme si recitátorov, ktorí mali pozoruhodné úspechy na súťažiach a nejako je praxou, že mnohí z recitátorov zakončia aj v divadle, čiže na doskách, čo svet znamenajú. Je to aj prípad s mnohými členmi Slovenského divadla VHV v Starej Pazove, kde sa v týchto dňoch naplno pracuje. Okrem toho, že sa pripravuje nové predstavenie, oprašuje sa aj jedno staré, teda hrané pred niekoľkými rokmi, Krčma na Hlavnej Hradskej, lebo pazovskí divadelníci toto predstavenie predvedú v Bratislave, teda v máji, v rámci podujatia Dni Starej Pazovy v Bratislave a my sme boli na skúške.
Po 4 rokoch v Slovenskom divadle VHV v Starej Pazove sa oprašuje predstavenie Krčma na Hlavnej Hradskej v réžii Miroslava Benku. Predstavenie malo početné úspechy a rad repríz v rokoch 2011 až 2014. Teraz sú intenzívne skúšky, upravuje sa scenografia a pripravuje preodchod na Slovensko na podujatie Dní Starej Pazovy v Bratislave, o čom sa ideá zrodila ešte v lani na oslave Starej Pazovy v auguste. Keď bola riaditeľka toho kultúrneho strediska z Bratislave, zo starého mesta Bratislava, bola u nás na návšteve, tak tu sa zrodilo vlastne tá nejaká idea. Ja som bol vidieť tam len priestory, lebo bola ako idea, aby sa Stará Pazova predstavila s rôznymi, poviem, kultúrnymi podujatiami, znamená aj folklórom, aj divadlom, aj maliarami, aj už vážnou hudbou, ako nie len akože len Stará Pazova, ale celá obec. Takže chceli sme aj divadlo do toho, oni majú jeden priestor trošku taký zvláštny pre naše nejaké pojmy, lebo je to ako Zíčiho palác, vlastne jeden zatvorený priestor ako s budovou, ale otvorený vlastne ako vonku sa hrá. Takže jednoducho vtedy, keď som videl to, že kde by sa to hralo, tak som nemal nejakú veľa problémov, možnosti, čo by sme mohli hrať. Znamená, krčma sa hrá na malej scéne, takže na ten priestor myslím, že naša scenografia, všetko to, že by sa mohlo zohrať. V súbore sú aj noví členovia a 6. mája si ho pozrú Staropazovčania. Sú herci, ktorí zaskočili, napríklad malý Ivor nemohol, tak teraz Andrej Simenitnič pomaly už dospieva, aj on zaskočil do tejto postavy tohto chlapčeka, Váňku, aj na miesto Marky Chlebianovej Anna Polievková prebrala tú postavu, Anna ináč bola v súbore, a ešte Anna Simonovičová sa nám pripojila, tak mali sme intenzívne skúšky tieto dni, tak sa mi zdá, že je to veľmi, veľmi dobre. Herci si veľmi dobre zapamätali aj priestor, mizanscén, proste drobnokresby by som povedal v postavách, čo je veľmi, veľmi dobre. Aj mám pocit, že vyslovene do dnešných dní proste žilo to predstavenie v nich, čo som nesmierne šťastný, pretože to znamená, že aj ich dojalo, aj že ich zaujalo veľmi predstavenie. Ja to zažívam ako takú šťastnú okolnosť, že nás pozvali, že sme dostali pozvanie do Bratislavy, tak stojí za to teraz oprašiť si toto predstavenie. Predstavenie, ktoré sme všetci v súbore veľmi radi hrali. Ja som veľmi hrdý na toto predstavenie, aj strašne ho chcem rád hrať. Je to jedna z postav, pozitívnych postav, ktoré sa mi zriedka kedy ukázali. Zriedka kedy som mal príležitosť hrať takúto postavu, ako čo je tento Merik v Krčme. Chcel by som predovšetkým pozvať našich divákov, aby využili túto príležitosť. Krčma na Hlavnej Hradskej je predstavenie, ktoré si zaslúži pozrieť aj viackrát ako len raz. Myslím, že je veľmi kvalitné predstavenie, ako scenograficky, veľmi originálna scenografia. Malá scéna je, ale scenografia je veľmi originálna, kostýmy, herectvo na vysokej úrovni. Myslím si, že až v tomto predstavení sme akoby celý tento náš nejaký malý kolektív dozrel. Je tu predovšetkým, znamená, my skečeri všetci sme tu skoro. Bolo tu ešte skečerov, ktorí sa niekedy ako zapájali do skečov, ale hlavne Saša Bakov, Janko Šarkézy, Vlado Vereš, ja. Máme tu ešte starých skúsených hercov, ktorí rokami hrávajú. Takže myslím, že je herectvo na vysokej úrovni v tomto predstavení a diváci majú príležitosť zažiť, dá sa povedať, niečo na veľmi vysokej úrovni. Nesmierne som hrdý spolu so súborom, že vystúpime v Bratislave, v Starom meste. Je to, by som povedal, mondenská časť Bratislavy, proste ako naša kniez Michajlova vedľa Zíčiho palác, ktorý je veľmi, by som povedal, vyšitený. Sú tam aj letné stretnutia, koncerty a je to pri Michalskej vieži, proste na hlavnej ulici Staromesta Bratislavského. Tak
ak niekto sa dopočuje a dozvie, bratia svoje pozývame tých našich početných Slovákov, staropazovčanov, aj nie Slovákov, samozrejme všetci, ktorí žijú v Bratislave, aby sa nám pripojili a aby si pozreli toto predstavenie. Krčma na Hlavnej Hradskej sa v Bratislave bude hrať 11. mája a predtým na Pazovských doskách 6. mája o 20. hodine. Je to malá scéna. Súbor verí, že po týchto budú nasledovať ešte ďalšie vystúpenia a účasť na mnohých podujatiach. Kultúra je neodlučiteľnou časťou každého národa. Budeme hovoriť dnes aj o divadle, no predtým si pozrieme, ako to folklórny súbor Klasy oslávil svoje 26. výročie pôsobenia pod menom Klasy. Teda v nedeľu ubehol koncert pod názvom My sme ako oni. Program My ako oni bol v znamení masiek, lebo pozorujúce dejiny kultúry masky sa vždy používali v rozličných rituáloch, najviac však s cieľom pobavenia. No výročný koncert folklórneho súboru Klasik oslave 26. narodenín okrem komického charakteru tiež so zámerom urobiť radosť obecenstvu vo svojom pomenovaní skrýval aj odkaz, že my sme ako naši predkovia, ktorým záležalo na zachovaní kultúrnej identity, ktorej neodlučiteľnou časťou sú piesne a tance, a tak je to aj s touto generáciou. Prípad falošných svadobníkov, známy ako Drdá, dal Zlatko Ruman na scénu vo svojej choreografii a najväčší potlesk obecenstva dostala premiérne predvedená choreografia My ako oni, keď si dievčatá a chlapci vymenili úlohy a kroje. Choreografi su nikdy nije spokojni celkom, ali som spokojni s tou rozpravku, čo sme chceli vyrozprávať. A rozprávali sme tentokrát o tých maskách v ľudovej tradícii. A sám názov My sme ako oni znamená, že my sme aj ako naši predkovia a sme aj ako naši predchodcovia vo folklóre. Ale sme aj ako chlapci sú ako dievčatá, a dievčatá sú niekedy aj ako chlapci. Takže aj deti chceli niekedy byť dospelými, ako čo aj dospelí sa často hrajú na deti. Takže proste sme takú voľakú rozprávku chceli ukázať, čo my z toho vieme a čo o toho máme. Znamená, tu sme trošku zapojili tie maske z Drdou, aj nejaké ešte iné veci, ktoré sú späté s touto tematikou. Za mňa toto je jedna nová skúsenosť a veľmi sa mi to páči. Páči sa mi tento kalap a košeľ a nohavice, voľa ako mi je tak ľahšie ako v tých sukniach tancovať a mám nádej, že sa mi dá nová prílika, aby som zastancovala v týchto čizmách. Všeobecne koncert ubehol rýchlo, moje dojem, aký je tvoj? Ešte chytrejšie, takže celý čas sa tu voľačo stáva za bínou, tak veľmi chytro prešlo, ale posle každého programu je pocit pekný, takže teraz ideme sa veseliť. Okrem Martiny Kukučkovej spievali aj Alexandra Filková, Jaroslava Vršková, Opavská, dievčenská spevácka skupina Dávid Forgáč, Anna Simonovičová, Mája Gedeľovská, Daniel Molnár. Vystúpili tiež dve tanečné detské skupiny, ľudový a detský orchester. V druhej časti programu aj táto generácia Klasov zatancovala Frajervočku moju, prvú choreografiu, ktorú Zlatko Ruman podpísal spolu so svojou manželkou Hanou. Pekne, krásne, naozaj, na čom aj zameniť, toto kabáž naozaj bolo pekne, pekne bolo. Vaše dojmy sú aké z tohto, vlastne ty si dnes nebol na javisku, ale aký či je dojem z tohto programu? Z druhej strany, hľadisko je veľmi príjemné prekvapenie pre mňa, som prekvapený.
a páčil sa mi večer. Čo hovoria Boľovčania? Ako bolo na koncerte v Pazove? Prekrásne. Prekrásne. Aj vždy sa príjemne prekvapím. A znova závidím, že aj v Boľovcach také niečo je to. Že zomiera v Boľovcach tá slovenčina a takéto dojmy sú lep zaplakania od radosti. Týmto programom sa folklórny súbor Klasy zapojil aj do oslavy Svetového dňa kultúrneho dedičstva a kultúrne dedičstvo pazovských Slovákov je veľmi bohaté. Už o 3 týždne Klasy a členovia pazovského spolku Hrdinu Janka Čmelíka sa zúčastnia podujatia Dni starej Pazovy v Bratislave, potom najstarších tanečníkov očakáva súťaž v Starej Pazove a festival Tancuj, tancuj v Hložanoch, v júli účasť na Detve, čiže na podpolianských slávnostiach. Sledujete aj nedelej reláciu s vami a pre vás a v pokračovaní si pozrime štvrtý večer pro Christ evangelizácie, keď sa hovorilo na tému Boh ma zachraňuje. Daniel Dukin. Haló. Dobrý večer. Žurnalista s vášňou, ktorý zverejňuje utrpenie. Za sebou vidíme kulisy Haitskej republiky. Rok 2010 bol veľmi výrazný, aj čo sa týka tvojej cesty k vieri. Čo sa v roku 2010 udialo? Rok 2010 bol pre mňa výnimočným rokom a je to zvláštne, lebo to bol rok plný tragédií. No keď sa obzriem, môžem povedať, keď ide o tému záchrany, bol to aj rok, kedy som aj ja bol zachránený. Na Haiti sme boli ako reportéri časopisu Bild a sprevádzali sme záchranárov. Tím Humedica bol jedným z tých, ktorí tam boli hneď po zemetrasení v januári. Bolo tam vyše 300 tisíc obetí a mnohí záchranári boli kresťania. A dovtedy som sa s kresťanmi stýkal len málokedy. Mal som evanjelicky pokrstený a mal som trochu viery v Boha, ale v mojom živote nehrala viera veľkú úlohu. A už vôbec nie Ježiš Kristus, či to bol Macher alebo Spasiteľ, to im bolo vtedy jedno. A pri utrpení na Haiti v ruinách a pri všetkom, čo sme videli, som si všimol, že ľudia, ktorých sme ako žurnalisti sprevádzali, čerpali silu z viery. Každé ráno sa stretávali a modlili sa spoločne. A vtedy som si pomyslel, keby som sa teraz ja začal modliť, ako prvé by som povedal, Bože, prečo dopúšťaš také utrpenie? Ako sa také môže diať? Ale oni tak nehovorili. Ďakovali za to, že opäť mohli zachrániť nejaký život. Modlili sa za to, aby konečne dorazil transport humanitárnej pomoci, ktoré nepustili cez hranice. Pomyslel som si, je to skvelé, nejaká sila z toho ide. Rok 2010 bol výnimočný rok, lebo toho by som mohol rozprávať, ale skrátke poviem, že som bol niekoľko mesiacov neskôr, náhodou v Duisburgu na technoparty menom Love Parade. Pracoval som pre časopis Bild, preto sme to vysielali na našej stránke. Tam sa udiala druhá tragédia v tomto roku. Krátko na to ma poslali do Chile, kde zasypalo 33 baníkov, stovky metrov pod povrchom a tam sme pôsobili 6 týždňov ako reportéri priamo pri bani a tak sme sa zoznámili aj s rodinami obetí. A zažíval som ľudí, ktorých sa to utrpenie priamo týkalo. V podstate to boli 6-týždňové bohoslužby. Oni neboli zúfali. Po modlitbách boli stále posilnení. V Chile to mal dobrý koniec, preto to bolo veľmi pekné. No boli to všetko udalosti, na základe ktorých som začal byť zvedavý. Bolo to pre mňa napínavé, ale ja som vlastne ani nič nehľadal. Mal som sa dobre a mal som super prácu, úžasnú rodinu, skvelú manželku, no odrazu sa diali v roku 2010 také veci, pri ktorých si myslel, to je sila, to ťa zaujíma. Existuje tu niečo viac, ako si doteraz myslel. Čiže zažiť to utrpenie ľudí, ale následne aj obsiahnuť slovami a priblížiť nám to, ktorý sme tak vzdialení,
uns hier, die wir so weit entfernt sind. Čo bolo pre teba pritom ťažké, alebo dobré, alebo jednoduché? Ako to vy, žurnalisti, robíte, že tieto svety viete vzájomne prepojiť? Potom som sa obzrel a zhodnotil, ako som to robil. Existujú dva spôsoby. Jeden je prirodzený. Bol som Daniel, novinár z časopisu Bild. Informoval som a snažil sa vyrozprávať, čo sme videli. Počasie som prišiel na to, že to začalo v Chile. Že som napísal, že sme sa tam s ľuďmi modlili. Zrazu som sa stal súčasťou toho celého a všimol som si moju zvedavosť ohľadom celej veci. A to bol pre mňa taký osobný, nielen pracovný začiatok. Takto si to raz shrnul. Najprv si veril v milého Boha a potom si objavil milujúceho Boha. V čom je rozdiel? Čo sa zmenilo na tvojom pohľade na Boha? Čo sa týka viery, som stále ešte zelenáč. Začalo to v roku 2010, trvalo to 2-3 roky, kým som sa dostal k bodu, že chcem byť 100% Ježišov nasledovník. Veľa som hľadal, hovoril som s úžasnými kresťanmi. Mal som toľko otázok a nie som ten, kto by sa strmhlavo rútil do dobrodružstva. Ja som naozaj zisťoval a myslel som si, keď sa teraz začnem pýtať, na konci vyjde najavo, že Boh vôbec neexistuje, že je to naivné a hlúpe. Ale opak bol pravdou. Mal som pocity na dvoch úrovniach. Na jednej strane som začal čítať Bibliu, modliť sa a dostával som skutočne aj odpovede. Čítanie Biblie, ktoré bolo na začiatku veľmi náročné, sa odrazu stalo takým hľadaním pokladov, kedy som nachádzal verše, ktoré ma naozaj oslovili. Na druhej strane, keď si človek sám pre seba povie, wow, tu sa niečo deje, to nie je také hlúpe. To bol extrémny protiklad, keď som pochopil úlohu Ježiša Krista. Keď som poznal Boha, milujúceho Boha. To bolo niečo iné ako tých 40 rokov, ten milý Boh spojený s modlitbou anieličko, môj strážničku, ktorý som sa modlil ako dieťa, to bolo niečo vzdialené. A toto bolo to prvé milujúce, teda pustiť sa do vzťahu, stať sa naozaj šťastným a považovať to za úžasné. A to druhé milujúce je už niečo dospelejšie. Pre môj život to znamenalo niečo veľmi konkrétne. Pri pojme milý Boh, s ním už si potom môžem robiť čokoľvek. Ale milujúci Boh, tu už myslím na živý vzťah, niečo, čo na mňa kladie požiadavky, voči čomu mám povinnosti, čo sa konkrétne týka môjho života a veci, ktoré by som mal robiť inak. Máme tu teda niekoľko zastávok. Začal to modlením sa a porozumením, ako sa dá modliť, čo si sa naučil od iných. Potom si viedol s ľuďmi rozhovory. Potom hovorí, že si čítal Bibliu. Ako si začal na prvej strane? Alebo ako si to máme predstaviť? O aký preklad išlo? Ako by si to vysvetlil ľuďom, ktorí povedia, áno, touto cestou sa chcem vybrať tiež? Čo som za posledné roky sa naučil, je, že som veľmi zlý poradca. Väčšinou, keď som si pomyslel, že niekomu poučím, ako to zviero chodí, to nekončilo dobre. Ale a ja som ohľadom toho mal mnoho otázok, bolo to u mňa to isté. Skúšal som rôzne veci, kladol som neustále všetkým úplne banálne otázky. Prečo Boh dopúšťa utrpenie, vysvetlí mi stvorenie, evolučnú teóriu a podobne. A našiel som naozaj dobré a pekné odpovede. Takisto som sa pýtal ohľadom Biblie, kde mám začať. A myslím, že najlepšou radou bolo začať novou zmluvou, evanjelium, nie starou zmluvou. A skutočne bol som prekvapený, lebo som si stále myslel, že existujú toľko predsudkov. A ja som nie idiot. Celkovo som Bibliu už nejako poznal. No, keď som poprvýkrát vedome opäť čítal evanjelia, celý čas som myslel na to, aký úžasný bol Ježiš. Stále som si myslel, že Ježiš má nejaké tie svoje tajomstva a veci, ktoré v dnešnej dobe už nevieme pochopiť, ale celkovo som nachádzal také verše, kedy som si povedal, fantastické, môžeš to priamo realizovať vo svojom živote. Stalo sa to u mňa akýmsi rituálom, lebo som mal strach, že povolím. Ráno som sa modlil, na ceste do redakcie v metre som si čítal malú brožúru, myslím, že sa volalo Čas s Bohom, aby som sa nejako dostal do toho biblického čítania. Po večeroch som si čítal minimálne jednu kapitolu z Biblie, modlil som sa, hľadal som spoločenstvo a tak som sa posúval krok za krokom vpred. V svojej knihe píšeš, hoci sa mi to zdalo byť prázdne, dospel som k záveru, že som vieru vyskúšal, otestoval, preskúmal a uznal za dobrú. Čo viera v tvojom živote zmenila?
To je ťažké, pretože neviem, či sme tu všetci kresťania. Možno niekto povie, to je blbé. Vnímam to stále na dvoch úrovniach. Samozrejme, na tej kresťanskej úrovni bola to dlhá cesta. Prežil som ten moment obrátenia, pri modlitbe som prežil stretnutie s Bohom a nemal som vôbec nejakých pochyb o viere. Je skutočná. Vedel som, že môžem veriť Boha. Môžem sa tu chytiť to stretnutie s Bohom? Ako si to môžeme predstaviť? Je potrebné ísť do kostola, alebo čo si vtedy robil? Dobre, že sa toho chytáš. O tom teraz chceme počuť. Budem sa snažiť zapamätať si predošlú myšlienku. V určitom momente som si uvedomil, že chcem zažiť obrátenie. Aj názov knihy bol Nedá sa veriť len trochu. To vyplynulo z toho, že som si jedného dňa pomyslel, že je šialené. A všetko to, čo je napísané v Biblii, čomu my ako kresťania veríme, v Ježiša Krista, vykúpiteľa, záchrancu, v posmrtný život, ak toto celé je pravda, tak potom by sa viera nemohla odohrávať len v nedeľu v kostole alebo na okraji môjho bežného života. Potom by mal pre mňa existovať už len kresťan na plný úväzok, potom nasledovanie 100%. Rozhodol som sa preto, že to chcem, no nevedel som ako ďalej a pýtal som sa mojich priateľov kresťanských, čo mám robiť, spraviť nejakú party na obrátenie alebo niečo také? No. A potom som tak raz ležal v posteli a normálne som sa modlil trochu kokcem, lebo je to ťažké to vyjadriť. Nemôžem ale urobiť nič iné, ako vyrozprávať ten môj príbeh. Bola to pre mňa modlitba, keď som si uvedomil, že Boh je prítomný a cítil som pravý opak, zimnicu a v mojich spomienkach bolo svetlo, hoci vtedy musela byť tma. Bolo mi úplne jasné, že nadišiel tento moment. Nepotrebujem nejakú party, všetko je super. Vyznať hriechy, prijať odpustenie, na jeho kolena si sadnúť. Bolo to pre mňa úžasné. Je to pre mňa vždy trochu trápne a viem, že sa pírim, keď o tom hovorím, no vtedy neprešiel jediný deň, kedy by som si nepovedal, bol si vtedy ožratý? Pekne, čo sa to stalo? Nie. Bolo to jasné áno, aj keď ma čakalo ešte mnoho nerovných ciest, ale teraz som celkom zabudol na tú predošlú myšlienku. Jednoducho pokračujeme ďalej. Píšeš tu aj to. Viera v Boha pre teba bola dobrá. Úplné objatie tela, duše a ducha. Ako to vyzerá? Čo sa v tvojom živote stalo? Ako na to reagovalo tvoje prostredie? Dobre, ako som už spomínal, bolo to vedomé rozhodnutie. Určite nerozumiem všetkému, čo je napísané v Biblii, ale sú verše, ktoré sú jednoznačne určené mne, ktoré mám stále na pamäti. Začneme pri niečom celkom banálnom, neklamať. Nikdy som nebol notorický klamár, ale sem tam som využil nejakú malú milosrdnú lož alebo úskoky. Takými maličkosťami to začalo. Nebudem zachádzať do detailov, jednoducho povedané. Snažím sa riadiť môj život podľa toho. Mám nové priority. Mojou prioritou je Ježiš Kristus a kvôli nemu žijem. Nežijem pre seba, ale tak povedia sa rozdávam iným a stojím z odpovednosti pred Kristom. Nie je to nadnesenie, ani to tak celkom nezvládam, ale jasné, akým smerom sa uberám. Aký mám cieľ a samozrejme, na to nám už nemám čas, ale sa všetko mení v živote. A potom prišiel ten moment, kedy som o tých zmenách chcel porozprávať aj svojej manželke. A myslím, že som si vybral dobrú chvíľu. Bol to po letnej dovolenke v Dánsku, sedeli sme v aute a mali sme pred sebou 8-hodinovú cestu po diaľnici, keď som jej povedal, miláčik, musíme sa porozprávať. Ona nemala inú možnosť. A bol to krásne, ako som jej o tom hovoril a ona povedala, je to naozaj super, teším sa. A tak sa veci naozaj menili. Pekne, robíš to aj verejne. Teraz, ako zastupca šéfredaktora časopisu Bild, aká bola tu ich reakcia? A čo je pre teba dôležité, prečo by sme mali svoju vieru zverejniť? Áno. Nerozumiem všetkému z Biblie, ale snažím sa aplikovať to, čomu rozumiem. Je to skutočne tak, sú verše, v ktorých Pavol píše, priznaj sa k Božej zvesti, či už to je vítané alebo nie, veľmi voľne citované. A bola tu aj taká fáza, keď bola ISIS na absolútnom vrchole a všade kolovali tie hrozné videá, kde ľudia v mene údajného Boha vraždili, zabíjali. A tak som si myslel, že to je úplne zlé. Som kresťan, to vtedy neverejne, ale ja mám úžasné posolstvo lásky, odpustenia, lásky k blížnemu. Ale mám pocit, že kvôli ním budem vždycky mlčanlivejší, pretože viera je zatiaľ tak odsudzovaná a znie to ako, ty si veriaci, tak to už máš blízko ku terorizmu. A to bol vtedy bod, keď som si myslel, nie, toto nechcem. Chcem písať proti tomu a chcem sa dnes nahlas ako kresťan priznať.
To slovo priznať som použil aj v záhlaví časopisu Bild a preto som aj riadne dostal. Áno, bol to článok, ktorý pôsobil naozaj vírusovo. Je to naozaj pekné, že si môžeš v časopise Bild robiť také veci, že večer o 12. som svojmu šéfovi napísal: Julian, toto je text, ktorý by som rád napísal. A on odpísal: jasne, dobre, urob to. Aj tá sloboda to môcť urobiť. A ďalšie bolo, že som mal naozaj hrôzu. Prirodzene som si myslel, čo sa teraz stane. Kolegovia sa mi vysmejú, pretože to bol taký osobný text. Ale to sa vôbec nestalo. A neverím, že by boli moji kolegovia zvlášť súcitní alebo podobne. Ale odtedy sa mi vždy stalo, že vyznanie Ježiša Krista, povedať verím v Boha, my kresťania máme niekedy pocit, že je to nepríjemné, ale takto to nie je. Každý povie: OK, človeče. Aj mne sa to často stalo. Všimol som si, že aj v redakcii je biblická skupinka, ale predtým som to nepovažoval za možné. Prirodzene sú aj ľudia, ktorí hovoria: nemám s tým nič, ale hej, to je tvoj názor, nemôžem proti tomu nič povedať. Sú ľudia, ktorí to pokladajú za vzrušujúce. Dostávame sa k veľmi zaujímavým rozhovorom. Sú, našej redakcii sú Židia, moslimovia a sú úplne úžasné rozhovory, plné vzájomného rešpektu. Tak čo som si priniesol a leží mi na srdci, od tej doby otvorene rozprávam a smiem aj prednášať. Kresťania sú láskavým a úžasným spoločenstvom. Tak je to veľká radosť. Aj keď to nie je zmyslom kresťanstva, že nás to naplnia a sme šťastní. Ale áno, Ježiš ma zachránil a priviedol aj do tohto spoločenstva. Je úžasné o tom rozprávať, pretože máme neuveriteľne krásne posolstvo a na tom nie je nič trápneho. Prinajmenšom, bola by to teraz lož, keby som nebol povedal, že mi sem tam neprišli nejaký komentár na Facebooku, že som blbec a hlupák. To sa tiež stáva, ale to nie je niečo, čo vás zničí alebo rozbije. Naopak, vždy sa mi páči vrelosť a podpora, ktorou vždycky tiež prichádza. Srdečná vďaka, dodávaš nám odvahu verejne vyznávať Ježiša a vyvolávaš v ľuďoch zvedavosť, ktorí hovoria: áno, tak ako bol niekedy Böking, tak možno aj ja. Som na ceste, hľadám, stále mám otázky o utrpení vo svete. Dobre, že si prišiel. Srdečná vďaka za tento otvorený a úprimný rozhovor. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Apríl nám teda priniesol početné kultúrne udalosti a podujatia a keď ide o maj, tak pred nami sú prvomájové sviatky. My veríme, že tie strávite niekde v prírode, že sa pekne pobavíte, že si oddychnete a my vás očakávame znovu v relácii s vami a pre vás na budúci týždeň, teda v nedeľu o 13. Dovtedy všetko dobré a dovidenia.